No to poprvýkrát, jak dvakrát Romanes. Každý vie romsky, alebo hovoríme slovensky? Slovensky. Poprvýkrát, jak ma zaspali. Šunes mám. Vaké Romanes sme tu prekladinou. Dobre. Sarmantore tesovel. Keď ma dali do umelého spánku, ja som v tom zaspal, automaticky mi uštiľovali kávre. ale ja som automaticky, ako keď som zaspal, ja som stal inde. Bol som na inom mieste. Prosím vás, počúvajte. Ja som bol ako keby v tom spánku, ako keby inde, v inej nemocnici. Ja som videl, keď doktori chodili ku mne a hovorili, tí doktori v tom spánku mi hovorili, že už z toho človeka nič. Že už zomieral. Bolo takto, že už som zomrel v tom, ja ako keby som vyšiel z tela a pozeral som na vlastné telo. Ja som normálne počúval, ako už moja rodina plače, mama, otec. Prišiel jeden doktor ku mne a že ten človek ešte žije. On povedal. Slavo, o tom začni rozprávať, keď ťa zobrali dole do tej... Nie. Ty rozprávaj to, čo už si videl, keď prvýkrát ťa odnesli niekde inde a potom druhýkrát inde. To rozprávaj. To by si musel celé od začiatku. Bolo takto, že už som zomrel. Ja už som normálne videl, že ležím v hrobke. Rodiny už plakali, ja som ich všetko počúval. Naraz som mal pred očami veľkú tmu a videl som takých škaredých ľudí. Starých, mladých, škaredých. Potom som videl také ohne. Potom sa mi premietol celý život od malička. Hej, celý život sa mu premietol. Ako vyrastal. Potom som išiel do nejakej čakárne. Počúvajte. A keď som išiel do tej čakárne, oproti mne išli ľudia, ktorí už boli mŕtvi tiež. Oni sa odo mňa smiali. Oni tam fajčili. A smiali sa od neho. Niekto mal odrezanú ruku, tvár porezanú. A boli tam lavičky? Stoličky alebo lavičky? Boli tam stoličky? Keď som mal sedieť v tom rade, cítil som takú silu, ako keby mi podal ruku a ma vyťahuje von stamať.